toto mi prišlo, keď ma požiadali o afirmáciu pre dušičku, ktorá ťažko opúšťala telo. Možno to budeš niekedy potrebovať pre nejakú dušičku, ktorá opúšťa telo aj ty. Drahý Pane Bože, prosím o odpustenie, ak som sa v nevedomosti a v prekrytí ilúziou od teba odvrátila a zabudla na teba. Zabudla na to, že si môjim najláskavejším otcom a ja som tvoje milované dieťa. Prosím, príjmi ma späť do svojej lásky plnej náruče, ako znovu nájdené, stratené dieťa. Uvedomujem si, že som v tvojej božskej náruči večne chránená a milovaná a je to môj skutočný domov, kam sa chcem znovu vrátiť. Teraz to už viem. Ak akýkoľvek môj zámer, myšlienka alebo skutok bráni môjmu návratu domov, prosím ťa o odpustenie a pomoc, pretože viem, že bez tvojej lásky plnej pomoci to sama nedokážem. Ďakujem.